Nevím, to jsem ještě asi úplně nezažil, nebo jsem to zapomněl. Si ten najsilnejší cit, čo môže všetko ovplyvniť. Láska pre mňa znamená šťastie, mať niekoho, na ktoho sa môžete spoľahnúť. Vášeň pre nás, pre mňa znamená láska. Hudba. Melódie. No tak žena mojich snov, ktorá neviem, jak vyzerá. Konec. A tak. Drogy, sex a drama space. Ne. Láska? Láska pre mňa znamená asi niečo také, že keď si ochotný vzdať sa čohokoľvek pre osobu, ktorú miluješ.